som Bridge Gaming a dneska si ideme porozprávať o tom, že bugy a fixnutie bugov vo Tom Security Bridge a Cyberpunk 2077 nie sú až tak odlišné. Ako všetci viete, Tom Security Bridge je veľmi zabugovaná hra, ale fakt, že fakt veľmi. Ať už je to zlá optimalizácia, veľa bugov alebo speedruny za 5 minút. Kvôli bugom samozrejme sú tie speedruny. Alebo iné veci. Existuje bug, kde sa vám despawní celá mapa a stal sa aj mne. Som ja zablokoval. Okej. Och, začal sekať. Je tu tma. Kde sa dostal? Prečo mi ide baterka? Počkať, čo? What the heck? To čo bolo? Je to bug o tom, že keď nastúpite do Freddyho a skočíte, tak sa vám celá mapa despawne. SteelVoo chce urobiť patch na tieto všetky bugy aj zlú optimalizáciu. Príbeh bugov tejto hry sa veľmi podobal na hru Cyberpunk 2077. Zlá optimalizácia v prípade Cyberpunku na diskových verziách a vo FNAFku na PS4, veľa bugov a vznikli na Cyberpunk veľa mímov. A high rate of violence and more people living below the poverty line than anywhere else. Urobili na to 60-gigový patch, ale aspoň to fixli. Len musíme dúfať, že sa to stane aj zo FNAF Security Breach. Sa zadlo spomenúť, ale oni už plánujú to fixnúť. No v skratkosti je tá podobnosť o tom, že obe hry sú hrozné na PlayStation 4, sú pobugované a už na to majú, no v podstate majú patch. Takže príbehy o týchto horách nie sú až tak odlišné, nemyslíte si? Dúfam, že vám toto video prišlo informatívne. Určite napíšte váš názor dole do komentárov a dúfam, že sa uvidíme na budúce. Majte sa dobre a čaute!